Na južnom svahu nazývanom tiež Teplá stráň v tokajskej obci Malá Trňa sa nachádza novovzniknuté turistické centrum, ktoré je zaradené do cyklotrasy Južného Zemplína pod názvom Gazdovský dvor Kolónia. Areál má rozlohu 4 hektáre a je rozdelený do 3 etážovitých celkov. Majestátna Gazdovská brána s nápisom Kolónia vám otvorí starodávny kameňolom, v ktorom je štýlovo zakomponovaná reštaurácia so slamennými strechami, zbierkou ľudových tradícií a v skale je osadený amfiteáter, na ktorom je možné usporiadať koncerty či vystúpenia folklórnych alebo iných hudobných komodít. K dispozícii je veľké priestranné parkovisko pre osobné automobily aj autobusy. V štýle Veľkej Gazdovskej stodoly sú reštauračné priestory s priamym pohľadom na mohutný kamenný bar, za ktorým je otvorený grill. Najvychytenejšie špeciality tohto regiónu sa vytvárajú pred zrakom zákazníka. Maškrtný kus obeda či večere sa podáva na drevenom lopáre starých gazdov. Objekt reštaurácie je vhodný na menšie rodinné oslavy, svadby, podnikové semináre a podobne. Deti sa môžu vyšantiť na hojdačkách, prelieskách či skákacích trampolínach priamo pred očami rodičov sediacich v reštauračných priestoroch. Priestor kameňolomu s reštauráciou delia schody, ktoré vedú cez malebný potok k druhej časti areálu. Návštevníci majú možnosť kúpania vo vyhrievanom plaveckom bazéne so skokanským mostíkom, nočným kúpaním, štýlovým barom na bazéne s fínskou saunou. Táto časť areálu tiež ponúka možnosť lukostrelby, ako aj vyžitia sa v jazde na štvorkolkách za účasti inštruktora. Priestory v tomto objekte je možné využiť na rôzne garden party v rodinnom štýle za doprovodu reprodukovanej či živej hudby. Samozrejmosťou je občerstvenie a špeciality pečené v hlinenej peci, podávané na teplých pultoch a chýbať nemôže ani ochutnávka kvalitných vín. Priamo nad bazénom v súkromnom domčeku je jednoduché, no krásne netradičné ubytovanie. Izba starej matere, jaskinná kúpeľňa či izba s manželskou postelou priamo na peci. Cena ubytovania je 15 € na osobu včetne kúpeľného poplatku. Posledná časť Gazdovského dvora Kolónia zahŕňa samostatný domček s parkovaním, veľkou lódžiou so sedením pre 12 ľudí. Domček má malú kuchynku, samostatnú kúpeľňu, chladničku a 12 miest na spanie. O pohodu a služby v celom areáli sa stará majiteľ so svojou rodinou, čo zaručuje podávanie 100% kvality. Ak chcete zažiť víkend na dedine, je toto pravé miesto na splnenie vašich snov. Lepšie ako na Havaji je už len u nás v Gazdovskom dvore v Kolónii.